Mamičky, objavte novú elektrickú odsávačku Campbell Baby's Power Pump. Odsávačka sa jednoducho skladá vďaka malému počtu dielov. Sada obsahuje kontrolný panel, silikónovú membránu, telo odsávačky, nádobu na mlieko, lievik, napájací kábel USB-C. Odsávačka má 4 režimy satia, inšpirované prirodzeným satím z prsníka. Režim stimulácia pomáha spustiť tok mliečka, režim odsávania spôsobuje efektívny tok mliečka, laktačný režim podporuje dlhodobú tvorbu mlieka a k dispozícii je taktiež zmiešaný automatický režim. Odsávať môžete do priloženej nádoby, do antikolikovej fľaše S-Shape, alebo pomocou adaptéru do akejkoľvek fľaše Campbell Baby's. Po každom použití nezabudnite odsávačku sterilizovať. Pre tieto účely vám skvelo poslúžia naše sterilizačné vrecká do mikrovlnnej rúry. Každé vrecko je možné použiť až 20 krát a sterilizácia trvá len 90 sekúnd. Odsávačka Power Pump malá a ľahká a napriek tomu po násilí